Milí priatelia, sledovatelia môjho kanálu, presnejšie programu Nedeľný príhovor. Už dlhšiu dobu vám v mojich príspevkoch prinášam krátke články z pera rôznych overených autorov, aj tie vlastné. Veľmi si vážim život a dielo zbožného muža brata Williama McDonalda, ktorý dokonca v druhej polovici minulého storočia navštívil aj Jugosláviu, presnejšie Petrovec. Mal som výsadu niekoľkokrát sa s ním osobne stretnúť a veľa čítať jeho písané diela. V tomto príhovore zaradím krátky cyklus z pera tohto muža pod názvom Ovocie ducha, ktorý som objavil v archíve kresťanskej rozhlasovej služby Kompas. Prajem vám príjemný zážitok pri viacnásobnom stretnutí s bratom Williamom McDonaldom. Ale ovocie ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrotivosť, vernosť, miernosť, sebaovládanie. Už sám výraz ovocie ducha nám odhaľuje, že vlastnosti, o ktorých sa hovorí v tomto texte, majú svoj pôvod výlučne v Duchu Svätom. Neveriaci človek nie je schopný prejaviť čo len jednu z týchto vlastností. Dokonca ani úprimne veriaci človek ich nemôže rozvíjať z vlastnej sily. Keď rozmýšľame o týchto vlastnostiach, musíme mať neustále na mysli, že sú nadprirodzené a svoj pôvod majú v inom svete. Láska, o ktorej sa tu hovorí, nie je tá medzi ľuďmi známa po grécky eros, ktorá predstavuje vášeň. Ani tu nejde o lásku filia, ktorá podľa gréckej pôvodiny vyjadruje priateľstvo, náklonosť. V gréckom origináli je v tomto texte použité slovo agape a vzťahuje sa na lásku, ktorú nám dokázal Boh a ktorú máme podľa Božej vôle aj my preukazovať iným. Možno nám nasledovný príklad pomôže pochopiť, o akú vlastne lásku ide. Doktor Mac Kelly, otec jedného z piatich misionárov, ktorých v 50. rokoch zabili domorodci kmeňa Auka Indiánov, sedel jedného dňa s autorom tohto článku v Illinoiskom parku. Keď sa po dlhšom rozhovore sklonili k modlitbe, jeho myšlienky zalietli do Ekvadoru, k rieke Curaray, ktorá ešte vždy skrývala tajomstvo mŕtvého tela jeho syna Eddieho. Doktor McCully sa modlil: Pane, dovol mi žiť tak dlho, aby som sa dožil obrátenia mužov, ktorí zabili našich mladíkov, a aby som ich mohol objať a povedať im, že ich milujem preto, že milujú môjho Krista. Keď vstali od modlitby, po tvári tohto muža sa kotúľali slzy. Boh vypočul modlitbu zbožného muža. Niektorí z týchto Auka Indiánov neskoršie uverili v Pána Ježiša Krista. Doktor McCully odišiel do Ekvadoru, stretol mužov, ktorí zabili jeho syna, a objal ich a povedal im, že ich miluje preto, že oni milujú jeho Krista. Tento príbeh nie je vymyslený. Mal som možnosť osobne sa rozprávať s manželkou jedného z piatich zabitých misionárov o tom, ako po smrti svojich mužov pokračovali v službe evangelizovania medzi týmito domorodcami. To je láska agape. Nerobí rozdiel medzi ľuďmi, pre každého hľadá iba to najlepšie. Pre nepovšimnutých aj pre obľúbených, pre priateľov i nepriateľov. Nekladie podmienky a neočakáva žiadnu vďaku za nepretržité dávanie. Je obetavá a nepýta sa na cenu. Je nesebecká
viac sa stará o potreby iných ako o svoje. Je čistá, prostá netrpezlivosti, závisti, pýchy, pomstichtivosti a hnevu. Láska je najväčšou cnosťou v kresťanskom živote. Bez nej sú i tie najšľachetnejšie úsilia bezcenné. Láska je viac ako slová výrečné. Je viac ako rýchle spoznanie. Láska nie je intelektu ovocie. Nie je náboženské poznanie. Láska je viac ako emócie. Nie je to len pár vedkých slov. Viac je ako humánne cítenie. Láska je zvesť najdrahšia, sám Boh. Viem, láska Božia mnohých pacientov má. Nesleduje svoj cieľ sebecký. Neprikývne tomu, čo lož je a klám. Láska všetko znáša, pretrpí. Láska tá sa teší spolu s pravdou. Láska verí, keď sa nedarí. Díva sa do tvári s ľubom zlomeným. Veky pretrváva len viera, nádej a láska. Ale najväčšia z nich je láska.